Stanovský neprišiel, bravo. Stanovský neprišiel. Máte ho. Ten Tinka. Si Tinkovi dá tiaľ. Pán vodič, vážená korona, prácu tejto dvojice, hovorím zámerne dvojice, pretože to je vyšší stupeň pripravenosti psíka na posledke s odložením. Obidvaja nám predviedli perfektnú prácu, tak ako to má byť. Malo to metre, Sučka reagovala na každý posunok, na každé odložení, privolání. Po výstrele kľudná, veľmi pekná práca, hodnotíme známkou 4. Ďakujem.